Toto je vlastne starý židovský cintorín. V Považskej Bystrici bola pomerne silná židovská komunita ešte pred druhou svetovou vojnou. Bola tu aj vlastne veľká synagóga, ktorá bola zrúcaná niekedy približne v 70. rokoch, tam ako bol obchodný dom Považan. V súčasnosti je asi najčistejší, aký kedy bol podstatne zarastenejší, nedávno to vyrúbali, odstranili náletové dreviny. Židovská komunita vlastne zmizla po druhej svetovej vojne, deportácie a následná likvidácia, budeme o tom hovoriť, keď prídeme k tej okresnej knižnici. Tu len taká dve také drobné historky. Chvíľku boli také dohady, že či teleso diaľnice zasiahne do cintorína. Paradoxné bolo, že ako náhle by došlo k tomu zásahu, tak by asi diaľnicu to odklonilo. Ale o diaľnici budem hovoriť. Lebo jednoducho podľa židovského náboženstva nie je možné zasiahnuť do hrobov, nesmie sa hýbať s mŕtvými. Keď si to porovnáte s tým, že v súčasnosti, keď nezaplatíte poplatok za hroby, tak kosti vašich predkov vyhádžu do kontajnerov, tak to je brutálne niečo. Doteraz ma to pobuduje. Druhá bočná informácia, kolegyňa z gymnázia mi rozprávala, že po tej druhej svetovej vojne, ako židovská komunita vlastne opustila väčšinu Považskú Bystricu, tak ten cintorín chátral a keď sa pozriete na Považsko-bystrický cintorín, pôjdeme okolo neho, tak za pol hodinku, tak také tie úzke náhrobné kamene sú prebrúsené židovské kamene. Tu ich bolo podstatne viac. To bol jeden náhrobný kameň vedľa druhého, asi tak gusto ako v tej strednej časti. Značná časť tých kameňov, hlavne tie kvalitnejšie žulové a tie tmavé čadičové, boli rozkradnuté. Táto časť sa volá Šibeničný vršok, lebo cez druhú svetovú vojnu tu bol obesený občan Vachalík. Doteraz nemá žiadnu pamiatku alebo nejaký pamätník alebo niečo takéto, pretože spolupracoval s jednou stranou, s druhou stranou, s jednou stranou, s druhou stranou, až to Nemcov naštvalo a obesili ho. Otec dostal 2 zo správania za to, že zašli pozerať deti na popravu. Mali to zakázané v škole, že nesmú sa ísť pozerať na popravu. To bolo cez druhú svetovú vojnu. Viac o ňom nie je len toto, že Vachalík a odchytený Nemca.